Nazdar ľudia, ja som ten 13 a toto je ďalší týždeň s Nerdom, kde ja ten Nerdom hovorím o tom, aký bol môj týždeň. Takže, mal som to ten radio stream, kde sme si púšťali tie Beatles songy a kamo, ten stream bol dosť dobrý, bol tam skoro 100 ľudí, ľudia mi dávali donaty, proste bolo to super. Akurát sme to nedokončili tie songy si započúvať, lebo som musel nejaký sidequest tam dokončiť. Takže dneska o 10:00 alebo neskôr podľa toho, kedy stihnem toto video tu vydať, bude z tých zvyšných songov radio stream. Ináč, celý týždeň bolo strašne horúco, normálne 37, 38, 39 stupňov v kuse. Kámo, ja som sa preprotil reálne, ja som asi štvrtok som mal, že až úpal, lebo mne sa celý deň triasal, no moja hlava sa cítila, ako keby chvíľu vybuchla, proste mi bolo strašne zle. Ale potom som si dal kuraciu polievku, chvíľku aj poležal, na tak hodinku, 2 už mi bolo lepšie, takže je úpal 0, ja 1. A ináč sa u nás skoro celý dom premaľoval normálne. Jedáleň sa premaľovala na bielu, proste všetko, čo malo bielu stenu, sa zase premaľovalo na bielo, takže jedáleň, chodby a tá izba, v ktorej väčšinou ja streamujem a natáčam ochutnávky podľa toho, kto si to všimol teraz, tie streamy, čo boli. A potom sa mi stalo, že môj mobil začal mať takú zelenú čiaru a podľa ChatGPT znamená to, že ide to o hardwareový fail, takže ľudia, ak bude radio stream, prispievajte mi, že by som mal nový mobil. Ináč, to je odo mňa všetko za tento týždeň. Takže čo sa také vo svete stalo? EDP445, to taký youtuber, ktorý sa stal troška kontroverzný, lebo sa stretával s neplnoletými ľuďmi. Má vydať o sebe dokumentáciu a ľuďom sa ten trailer na tú dokumentáciu nepáčil. Potom rapper David, kde Ačko má 4, asi tak sa píše jeho meno, bol na súde a ukázalo sa, že on je vinný, že on zabil toto dievča, čo bolo v jeho aute. Potom francúzsky DJ Kavinsky, ktorý spravil hit z filmu Dry Nightfall, čo je táto songa, zomrel vo veku 50 rokov, takže rest in peace. A potom, ako poslednú vec, Sony vydalo už konečne po asi mesiaci odpoveď na ten backlash, čo povedali, že už nebudú ďalšie disky robiť na PS6. Povedali, že ľudia teraz v skuse všetko majú digitálne, čo podľa ich štatistik není pravda, keďže tam označili aj čísla z Battle Passov a DLCčok, čo nie sú hry, a potom povedali, že nebudú mať s tým žiadne problémy v ich firme, že idú čisto digitálne. Ja tomu neverím. Oni budú mať určite s tým problémy. Verím tomu, že veľa ľudí si nekúpi ďalšiu hernú konzolu. A tí, ktorí si ju budú kupovať, tak to sú nejakí rozmaznaní milionári. A ja medzi nimi nebudem, lebo ja si PS6 určite v živote nekúpim. Možno keď tak svojim zbierkam herných konzol, ale to dovtedy bude musieť stať o mnoho menej než nejakých 1000 €. A ináč to je odo mňa všetko z toho dnešného streamu. Nie streamu videa. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Ja som im tam 13. Uvidíme sa na radio streame. A čau.